Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli EndyGamer.sk. No a dnes v Eurotruck Simulator 2 si formou multiplayeru zahráme ďalší konvoj a budeme opäť pokračovať v oslavách 10. výročia Eurotrucku. No a taktiež si ukážeme odmenu, ktorú dostaneme za toto 10. výročie v rámci Eurotruck Simulator 2. Nakoľko táto odmena síce nie je ukázaná v menu hry, ale cez World of Trucks sa dala pekne aktivovať, tak si ju môžeme potom v dnešnom videjku krásne ukázať. Čože, ten event tam normálne nie je? Aj tebe tiež? No? Ani mne? Ja ho nemám, ale prihlásený na onom tuším som? Sa mi zdá, počkať, štartovný panel na World of Trucks. To rýchlo čeknem, ale... Jedine, že by to ešte potrebovalo aktivovať na World of Trucks, ale... Počkať, to rýchlo pozriem. Event sa nezobrazuje, stačí zobraziť random jednu exterku a dostaneš reward. Čože? Čože? Že sa nezobrazuje, stačí zobrať random jednu exterku a máš cenu. WTF? Tak to vyskúšame. Takže ja vás vítam pri Eurotruck Simulatore 2 a ideme hrať klasický konvoj. A event pravdepodobne neviem, či funguje, nefunguje. To uvidíme, pretože že vraj údajne stačí zobrať nejakú jednu exterku. Event sa nám tu nezobrazil. Takže to je akože fest divné. Pretože vždy sa zobrazí hore. A teda dáme asi exterku, nie? Vytvor konvoj. Ja aj konvoj ešte musím vytvoriť. Ja som v Bratislave, tak potom sa presun do Bratislavy. Tak, vytvoríme to konvoj. Ja som tiež tam. A pokračovať. A počkaj, nie. A založiť konvoj. Tak dáme exterky. Z Bratislavy. Kam pôjdeme? Pôjdeme do Brem. V Nemecku. Kde? Do Brem. Ja som zase slepý, takže... Rýpadlo Volvo je tam pomocou externých preprav. Rýpadlo nakladač? Nakladač? Rýpadlo Volvo EC220E. Jaj, to je DLCčko, lebo to ja nemám. Jaj, to je DLCčko? Brémiš? Ja si myslím, lebo... Lebo to je v Nemecku. To práve, že by nemalo. Volvo, to je samozrejme, že DLCčko, ako sa nevidím. Jaj, Volvo, aha. To sú DLCčka, no. Počkaj, takže dáme... Počkaj, musím nájsť niečo iné. Počkaj, a rýpadlový nakladač je tiež ako DLCčko? Tuším, nie, že? Rýpadlový nakladač nie. To mám do Brna. Ja to mám do Polska, že by sme išli. Alebo máš ty do Brna? Ty to máš dlhšie, tak pôjdeme tam. Dobre, no, to je 700 kilákov, tak ja to dám, že začať zákazku. A máš hotový event? Nemám, kamo, však tam nič není. Stačí jedna externá zákazka do akéhokoľvek mesta a je jedno, jak dlouhá je? WTF? Čože? No, tento... to je DLCčko treba. Do Poľska. Jaj, tak počkaj, tak ja to zruším. Dáme potom niečo iné, počkať, zrušiť, okej. Okay. A skúsim nájsť inú exterku. No, do Lublinu máme zavaraninové poháre, to je klasický náves. Pospít z Bratislavy do Lublinu do Poľska 667 km. No, to je tiež asi DLCčko. To je tiež DLCčko v Poľsku? No, ja to iba Štietín, Poznaň a Wrocław. To sú tie poľské, ktorý v základe. Oh, bože, toto je tiež DLCčko. Stačí třeba Praha-Brno? Tak počkať, nájdeme niečo do Prahy. Pokiaľ stačí niečo také. A few moments later. Tak Budapešť. Z Bratislavy do Budapešti. Do Maďarska. Jaj, ale to je tuším, počkať, čo to je? Krehký náklad. ADR-ko. A inak tam tuším štandardná zákazka. Tiež nemám. Vetracia šachta do Grázu. Gráz? No. No, to mám. Tak dáme to. Dobre, nakoniec sme našli zákazku, dobre, tak dáme to, okej. Okay. A hraješ oficiálny konvoj od vývojáru alebo Trackers MP? Hrali sme Trackers MP a teraz hráme oficiálny konvoj. A máš hotový World of Trucks? Prepojený účet? No, prepojený ho mám. Ale ako event sa tam nezobrazil na tej obrazovke, neviem, uvidíme, no.
No, počkať. A Patres to má asi tiež prepojené, World of Trucks event, teda ten účet. Aj tiež mám. No, takže tam prepojené to máme, len neviem prečo to... Tak to blbne, že ten event sa ani nezobrazil celkovo, ako mal sa zobraziť a nezobrazil sa. Nikomu sa nezobrazil? Pekne. Záhadný event. Ja som čakal nejakých, že 10 za z týchto. Ja som tiež čakal, akože niečo bude také, no, že 10. výročie a normálne ako, že existuje event, ale ani sa nezobrazí. Asi preto, pretože to je iba jedna zákazka a akože random po tej zákazke, keď to odveziem hociaký náklad do nejakého mesta, tak potom random už mám odmenu. Je to na World of Trucks? No práve som pozrel pred chvíľou stránku World of Trucks a nič také som tam nenašiel, neviem. Uvidíme, keď to splníme, keď dovezíme zákazku. Malo by to tam byť? No neviem, neviem, pretože mne to tam neukazovalo. Pošlo na Discord? Dobre. Že ako to tam vyzerá, pretože neviem, či nejaká chyba tam nastala z strany... World of Trucksu a môjho profilu. Sa tam niečo asi nepohodlo. Ukazané. Neviem. Tak, napojiť. Necúvaj, ty vole. Dobre. A môžeme vyraziť pomaly. Dáme fotku tuto, nie? No, môžeme. Tak. Ja sa keď zacúvam. Fotečku. Bože, toto križovatku tak neznášam, to je tak na risk. Že či tam niečo nepôjde. Iba 200 kilákov to je, tak uvidíme, ako to dopadne. Ja trošku pribrzdiť. Nech to niekde neprevrátim. Ty vole! Toto mám odbočiť, hej. Oh. Ešte, že som to zbadal. Patres úplne predvádza nebezpečnú jazdu. Ten náklad úplne po tej tráve len tak naskakoval. Som čakal, že kedy ho to úplne vymrští do vzduchu. A výhoda, že to keď ideme takto spolu, že to máme aj deň, tak krásne ako vidíme tie ťahače a aj ten tvoj ťahač a tak. To čo som tam buchol? Ty kokos? Nie, našťastie si sa tomu tesne vyhol. Ale ja som počul toto ako buchnutie. Jaj, že ako kolízia. Ako, príde mi to trošku lepšie, ten Trackers oficiálny multiplayer, doladený ako Trackers MP. Ako síce, keď je to pre menej ľudí, ale je to celkovo tak lepšie optimalizované a funguje to lepšie ako Trackers MP. A pritom ako Trackers MP je už na scéne dosť dlho, už niekoľko pár rokov. Máme odbočovať, hej. Dobre. To tak. Som si ja tiež myslel, že tam nie nič, že tam nejde. Hej, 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 hej. Patres sejmul ďalšieho vodiča. Ja nie, to on. Jasne, on za to môže, no. A tak máš pravdu, on za to môže, no. Ďalej isto, ja som išiel rovno, ma čo nevidel a nabúral ma. No, nedal prednosť. Dal mi prednosť. Presne. Oficiálny konvoj mám najradšej, môžu jeť kolik chci. To je pravda, no, oficiálny ako v tomto má výhodu. Žiadne bany, žiadne zákazy. Človek tam môže ísť ako chce. Ešte mody tam mi môžu ísť. A ešte aj modifikácie tam sa môžu používať. Napríklad mohli by sme niekedy, keby sa viacej ľudí napríklad zúčastnilo promoc, tak že by boli ochotní si nainštalovať promoc modifikácie, tak môžeme aj promoc zahrať napríklad v multiplayeri. To na to treba DLCčka, nie? Či ako to je? Počkáte, na promoc, tuším, hej, no, tam potrebuješ, čo to je, Going to East, Škandináviu, tuším, neviem, Škandináviu, asi. Ale potrebuješ na tuším Taliansko určite. A ešte nejaké tie DLCčka, neviem či aj Road to the Black Sea sa mi zdá, tuším, po novom. Neviem, musel by som potom pozrieť na oficiálnu stránku promoc, čo vyžadujú za content v rámci DLCčok.
čo to tam je vlastne všetko písané, ale sú tam DLCčka, no. Ako mne sa najviac promoc páči, keď sú nejaké tie easter eggy, že človek proste je, ide úplne niekde random, tak napríklad nájde nejaký tunel, alebo minule sme našli ten ostrov s tými dinosaurami. Cesta do stredu zeme. Ja som skoro zabudol odpočiť. Dnes sa musieť ísť niekde vyspať na odpočívadlo, lebo už mám červený spánok. Tá postielka už nemá peknú farbu. Takú červenú už má. Ako, ale je to iba 127 kilákov, no neviem, možno to dám. Neviem, či sa oplatí ísť spať. Schválne, nakoľko mi... Parkom ukazuje minút. No, to chcem pozrieť. 58. Už 57, no. To by teoreticky snad možno mohol stihnúť, no. Sice asi nestihne, pretože dovoz je za hodinu 50, takže asi zastavíme na benzínke. No. What? Pekne. Patres skúša, čo dokáže jeho ťahač. Ja zatiahol tento retarder a mňa to ešte zobralo do šmíkova. Dáme fotku na benzínke, tuto na tých stojanoch. Tak, ja to natankujem. Ten retarder funguje tak, že ty keď ho dáš na maximum, tak ide iba zadná náprava, brzdí. Pekne. A na promoc musíš mít všechna DLCčka. Aha, no. Trošku fail. Tak, nádrž plná, 635 litrov a ešte musíme hodiť spánok. Kamo, cena nafty 2,02 eurá. To už je jak podľa reality. A ja tu ešte skočím sa vyspať. Tak, vyrážame, nádrž plná a ideme. Čo mi tam prišlo za mail? Prečo tam prišiel nejaký mail? Dúfam, že všetko je v pohode. Vôbec nekrachujem. Tak mám ešte 50 tisíc. A pôžičku už nemám žiadnu. Ja som fakt zvedavý, ako dopadne tá zásielka, ten event. Že ako to skončí. Či fakt budeme mať splnenú tú zásielku, alebo to bude random úplne. Niečo, že rip. A to keď tak potom prípadne ešte pozriem aj to, čo si mi posielal na Discord, a dračí doupie. Tak ja to pozriem aj tam, že ako to má vyzerať, pretože ako ja som na Trackers World of Tracks ako nič nenašiel, keď som na to pozeral. A možno som to prehliadol, ale uvidíme. To dovedzujem iba túto zásilku a koniec? Nie, pôjdeme aj ďalšiu, ale chcel by som ako pozrieť, či nám zarátalo nejaký event, alebo že ako to vlastne je. Na tom World of Tracks, že jak to vlastne tam funguje, pretože väčšinou keď máš nejaký event, tak sa ti vždy zobrazí v tej lište hore, že v menu hry, aby si vedel, o čom ten event je, a tam sa nič nezobrazilo. To je to. Že ani, že nič, že koľko máš tých zásilok odviezť, alebo aká vzdialenosť má byť, alebo že akú odmenu za to dostaneš. Proste úplne nič tam bolo. Ježi, toto mi sa si pamätám, čo sa vyraz stalo, no párkrát. Čo sa tam stalo? Asi... Ja som mal ako to, ten náklad s tými doprovodnými vozidlami. Ja som zastavil na tejto, no zastavili tie doprovodné vozidla, začali blíkať. A no. Hodilo mi, že poškodil som tie doprovodné tieto. Tie doprovodné. Pekne. Čoho nič. Ani si sa ich nedotkol pritom, no. No. A to aj mne sa kedysi tuším, čo si také tuž raz stalo, sa mi zdá. Že tiež to random hodilo, že som poškodil tie doprovodné vozidlá a pritom ako tiež som tam nejak nič nespôsobil. Ó, to až do garáže, hej. No, to aj minule som tam ten aj v Trackers MP cúval ten náklad do tej garáže. To. Au. Ja sa to musím trošku narovnať, tak. Nevidím. Jsem slepý, kurva, slepý jsem. Je z toho chlástu. Tak pomalinky cúvať. A bude to všetko OK.
Tak, sme tam. Dobre, a prečo ma patrí spustenie stierače? To je záhadná otázka. Tak, odpojíme náves. Dobre. Excelentne. OK, pokračovať. No a čekneme ten World of Trax? Prišlo ti niečo? No, idem to práve čeknúť, počkať. World of Trax. A hej, a či ven unlock Evertuximator 2 10 rokov mi ho ukázalo? No, a počkať, to bol iba achievement a odmeny sú kde? Nie, dalo ti aj nejak your reward. Aha. A počkaj. Počkaj, takže keď si dáme, teraz počkať, môj profil tuším, že? Áno, počkať, yes. ETS 2, anniversary your reward, no. Takže to sa mi prvýkrát v živote stalo, že bol nejaký event, ktorý nebol ani označený. A hneď si aj claimnem odmenu a rovno si ju aj ukážeme. No, ja sa profesionálne presuniem do servisu. Počkaj, kde je najbližší servis? Ja to nájdem na mape. Ja to hodím do grázu. Alebo môžeme aj tak, no, pomocou rýchleho cestovania. A cez servis sa ti to nedá? No, alebo do grázu cez servis F7, to je tuším. No, aspoň trošku môžem opraviť ten ťahač. Pretože trošku je rozšrotovaný na 4%. Opravím a... dáme si tam tú odmenu. Som zvedavý, čo to bude zač. O, wow. Počkáte, to bude niečo pekné podľa Patresovej reakcie. Ja... 3000 ma bude stále prava. Pekne. Tá farba vypadá cool na ten truck. O, takže máme farbičku. No, ideme to pozrieť. Detekovaný... Neviem, či niečo aj do interiéru. Čo? Detekovaný chýbajúci mod. To sa nejaký mod? Pre dotknuté diely vozidla máš nárok na vrátenie peňazí. Pri aplikovaní zmien možné kliknúť na potvrdiť objednávku, alebo ak sa chystáš doinštalovať chýbajúci mod, môžeš opustiť servis bez zmeny. Aha, asi som tam niečo mal. A vrátenie diely 199 eur mi vrátia a to sú čo, ako nejaké pružiny a svetla? Lol. Si mal nejaký mod, alebo čo? Čo to je zač, počkať. Ale tie svetla, to sú tuším automaticky k tomu ťahaču. Alebo to bolo v rámci nejakého, ja neviem. Práve že v rámci klasickej série som mody nemal, iba v rámci promoc. No dobre, vrátia na 200 eur. Super, a ideme pozrieť tú odmenu teda. A dáme si farbu. A... Podľa mňa to vypadá pekne. Počkaj, ešte to musím akurát nájsť. Ja je teda zase tie DLCčkové farby, tak kým to zase nájde, čo ti bude trvať pol hodiny. Počkaj, dáme filtre. Filter a to je iba obsah Eurotracku alebo Steamu, že? Tuším. Volá sa to 10 toho, anniversary. Aha, už to mám, no. 26 tisíc, to stojí. Ukáž. Wow. Ho, to je pekné. Spredu tu to úplne to jak pneumatiky ťahaču a takto máme úplne takú krásnu, kúlovú farbičku. Ja som si to už sfarbil na svoje toto, svoju profilovku. No a môžeme si to zafarbiť, môžeme dať napríklad... tú strechu, čo máme čiernu, tak by sme mohli dať kľudne napríklad nejakú modrú. Keď ja to dám úplne random do svojich farieb asi úplne. To tak vidím. A toto farbu, to je ten odlesk tohoto kraju, to môžeme dať také, že žlté. Úplne to dáme takto, že žlto-modré. To vyzerá celkom pekne, no. Akurát tú modrú by som dal možno ešte trošku tmavšiu. Áno, toto je ono. Takto to má vyzerať. Ha, aj na náves to ide? Asi hej? Trailer. Tak to by sme... To, tiež. To by sme mohli to dať aj na náves. Aha, a my si to ešte môžeme aj takto rýchlo že kombinovať. No, sakra, ja som tú prvú kombináciu úplne dal preč. A to som chcel dať do takejto kombinácie. Toto som chcel dať do takejto žltej napríklad. Keď ja si to tu nakombinujem. Alebo asi takto. Dáme to do tejto žltej. Takto, takto. A úplne, no, toto vyzerá úplne super. Wow. Topová farba. Dobre, ja to dám takto potvrdiť a... Skúsime to hodiť aj na ten náves teda. O, a tam dokonca na návese je, že Eurotrack Simulator 2 10 rokov. Videl je tá farba? To koľko stojí? Je to stojí viac ako na kamión? 27 tisíc, WTF.
Pekne. Na kamion 20, okolo 20 tisíc a na náves 54 tisíc. Čože? Ja to mám za 27? To neviem, čo 54. Máš za náves. Úplne. Ja to mám za 27. Ja to mám na double, to počkaj. Ja aj na double, to je možno drahšie, no. Lebo ja mám klasický tak single. To skúsim na... Ale ako toto je fakt pekné. Aj v tom základe, ja by som to nechal možno. Ale než aj v tom základe to je veľmi pekné, ako ja rozmýšľam, či to dať vôbec do farby, ako. Celkom vtipne, no. Do farby to dať. Čo poviete, dám to do farby, alebo... to necháme... originál. Ten tam modrá pálí oči, tak to dáme takto, no. Tak počkať, ale... A dáme to takto, potvrdiť objednávku. Andy? No? Ty keď vyjde z garáže, tak neuveríš, čo sa mi stalo. No, počkať, a ešte... ešte aj ten ťahač by som potom najradšej asi upgradeoval. A teda zmenil tú farbu možno na originálku. Počkať, kde si Patres? Kde si? Pred tebou. No, ja to tam nevidím. Počujem ťa trúbiť. Uvni. Počkaj, vycúvam. Vidíš ma už? Práve že nie. Vôbec. Nič. Neviem, kde si. A, si tam skočil? LOL. To je double. Čože? To jak sa tam naskladal ten náves? Počkať. To musím odfotiť. To ako sa tam naskladal, preboha. Jak sa to hýbe? No pekne si to poriešil. Ale toto... to vyhodí. Ale toto vyzerá pekne. Akorát dopadne ten náves, lol. Ale vyzerá to pekne, ten náves, dobrú farbu si zvolil celkom. Toto! Čo? Pekne! Toto, tá zem ta ešte aj zožerie aj s tým návesom. Úplne. Čo sa deje? No, zrejme to má svoje chybičky používať double pri krátkom servise. Kam si zmizol? Čo sa to deje? Má krásnu barvu, hodne si mi líbí. No tá barva je pekná. Pekne si zaparkoval, úplne. Profesionálne. Fakt profi. Udeláš klipy? No, mohli by sme z tohoto spraviť klip. Alebo určite to bude v zostrihu na YouTube. To nesmie chýbať. To je najlepší fail, aký sa stal. Pekne. Keď to profesionálne zaparkuješ, no. Kedy? No super. Pekne, ešte vedľa mňa to zaparkoval. Ja si tam hodím asi tú farbu. A môžeme to mať aj takto a môžeme to mať aj... dokonca aj takto, wow, taká. Alebo to môže byť aj takto. Ale ja by som to dal úplne, že dáme to do tej klasickej farby, dáme to takto. A s tým návesom pôjdeme v klasike, nech to nám pekne tak ladí, no. Alebo prípadne mohli by sme sa pohrať s tým, že by som to dal úplne, že nejak random do nejakej, že napríklad čiernej. Toto by som dal, že do nejakej, že takej modrej. Toto by som dal, že úplne, že nejak takto. Sa môžeme s tým úplne pohrať. Toto by som mohli dať takto. Toto vyzerá fakt dobre. Čo poviete? Takáto farba na ťahači. To nevyzerá špatne. A ešte mi to ladí aj s pneumatikami. To vyzerá celkom pekne. Sme vymysleli úplne novú farbičku na ťahač. A ešte som chcel konfigurovať aj ten môj príves. A to bol správca návesov. A plachtový náves. Použiť. A počkať, použiť nie, ale chcem ho konfigurovať. Takto. A ja to mám na to umiestnené farbičky tu vzadu, takže. Prvá čierna. Tak, ešte taká tmavšia. A druhá takáto farba. Tretia takáto. A štvrtá takáto. Úplne.
Taká modrá úplne. Ako, nevyzerá to špatne, ale je to moc tmavé, no. Počkaj, chcelo by to trošku nejak... trošku zvýrazniť. Wow, takto. Úplne Eurotrack. A ešte toto to trošku tak... toto nám... stmavuje toto. Tak táto farba trošku, aby bola taká svetlejšia, takto. Eurotrack Simulator 2. No, to môže byť takto. Čo poviete? Ja už vidím, že to asi prekombinujem ešte raz. Že do tejto farby uložíme toto, do tejto farby uložíme toto. A ja ten tahač ešte premalujem. Tak. Aby mi to úplne krásne ladilo spolu. Dobre, potvrdiť objednávku. A teraz ešte to dáme do servisu. Počkaj, to musím vážne naštartovať. Tak, a teraz naspäť tam prídeme. Tak, a ja tú konfiguráciu spravím aj na tomto ťahači takú. Takže, prvá farba táto. Druhá farba táto. Tretia farba táto. A štvrtá farba táto. No, teraz to vyzerá podľa predstav. Úplne. Spravíme z toho krásny ťahač. Nemusí to byť úplne vo farbách nášho kanálu, ale... takto to vyzerá celkom... no, počkať, ja som to nezmenil, ty vole. Jaže prečo to ostalo také isté? No, nevadí. Takže ešte raz. No, ešte si dám napojiť náves. Oh. A zoberieme si správca návesov. A teraz úplne ešte patres, keď uvidíš ten náves. Tak to bude, že no, lol. No, to ťa hodí do Bratislavy, nie? Si ho musíš poň ho. Jaj. No, tak sa tam portnem, no. No, tak ideme do Bratislavy, okej. Okay. Úplne ten náves, keď uvidíš. Náves na teba čaká v tvojej garáži v Bratislave, OK. Takže, ja si tam rýchle cestovanie. Správca garáži. Bratislava, odcestovať, OK. Prosím, nekúpiš nový náves. A zoberieme ten starý, no. Už sme ho dávno nebrali, tak nech ho máme tu. Dobre, ja už ho tu mám nachystaný. Lol, prečo to nechcelo ísť? Som sa tam akosi nenapojil. Skúsime to ešte raz. A, som tam. Dobre, pripojíme. Ešte to zdokumentujem takou fotečkou nejakou. Alebo, Patres, spravíme spolu takú fotku v servise. Počkaj, idem za tebou do servisu. Ja som v garáži. Jaj? Bratislave. A ty máš tam... nevidíš moje meno? Ty máš tam garáž, kde ja? Wow. No, double mám toto inde, ale... a máš nový mail, super, som v mínuse. Paráda. 833 eur. No, už táto vyhodilo von, tak pri servise sa odfotíme, pretože tam pri garáži si sa mi neukázal, iba meno som tam videl. Máš zamestnancov? Áno, áno. Svetlá. Čo bolo? Čo si sa tam nezmestil? Zmestil, ale ja som si zle nadýčil a mi podskočil ten zadný náves. Keď ja tam vojdem... au? Ja počujem, nemôžem brať toto náklad, keďže mám... keď ja to takto odfotím, double. Ostan tak a ja to takto cvaknem úplne, taká profi fotka. Wow, tie farby sú tam nádherné. Ako v tejto modrej kombinácii a aj v tvojej, Patres, ako to máš, že modro, biela, čierna, tak v tej kombinácii to máme tak nádherné, že je to ešte krajšie než originál. Ako aj tá originálka je pekná, ale ako v tejto farbe to nemá chybu. Som si normálne zamiloval naspäť moju starú Scaniu. Lebo na nej to fakt krásne vyznieje. Ja si neviem predstaviť, že by som to dal napríklad na S-kovú Scaniu. Podľa mňa tam by to tak neukázalo pekne. No, môžeš skúsiť aj, ak máš peniaze. No, práve že už nemám peniaze, som v mínuse. Takže, no, jedine pôžičku, že by som si zobral, ale to robiť nechcem. Zoberieme radšej nejaký náklad. No, ja si musím dať tento náves päť, nebo double nemôžem brať ako takto po tejto. No, tam môžeš brať iba z niektorých tých ciest.
Prečná A nemám rád Scania, mám rád Volvo. No, môžeme aj Volvo niekedy kúpiť inak. Ale ako teraz, keď už mám Scania, tak pôjdeme so Scaniou. Ako prečo nie? Je to naša prvá Scania, ktorá prakticky začala sériu Eurotrucku, ako som už spomínal na dnešnom streame, tak budeme ešte pokračovať s ňou. A zoberieme z Bratislavy teda, z dopravnej firmy pravdepodobne. Nejaký náklad. Ty máš na väz, musíš do tohto... Ja z trhu nákladov, že? Takto, trh nákladov. Alebo externý trh zoberieme, ktorý chceš. No externý trh to mi potom ako zoberie, keďže... No... Alebo si môžem požičať požičku a kúpiť si normálny náves. To je možné. Alebo zober klasickú ty prácu a ja zoberiem s návesom. Teda ten trh nákladov iba. No, lebo vlastne aj ty... No, ty by si musel, hej, ten náves kúpiť. Čo tu máme? To, že no jasne, jasne, lebo ty nemáš náves, no, klasicky, ty máš iba double. Ale možno mi to zobere, akože dá mi iný náves, ale úplne do toho istého, kde ideš ty. Keď zoberiem ja ako tú istú... To zásobu, neviem zásobu. Práve, či to vôbec funguje takto. To si nie som úplne istý na 100%. Neviem. Chci nekúpiť tento. Vyskúšať môžeš. Ja zatiaľ niečo skúsim nájsť. A do Poľska, do Katovíc tu máme náklad. To je tiež DLCčko. Ja to je DLCčko? Do Katovíc? Tam... Poľsko však. Ja je, tak Budapešť. To by sme mohli, že? Budapešť sa mi zdá, že je. Normál. Kyselina Borita. Alebo do Salzburgu. Do Rakúska. I to môžeme. No, ten je lepšie platený. Tak ja si to dám, že nastaviť ako cieľ GPS. A ty si to keď tak skúsiš nakonfigurovať na mňa, neviem či to pôjde. Ale uvidíš. No a ja idem s týmto krásnym návesom pre náklad, ako to úplne... Na tej firme budú nadšení, prídeme tam s takýmto návesom, je to odkiaľ má taký náves. Už si to zobral, tú zásielku? No, idem pre ňu. Kilometer to mám, túto kúsok. No, tam mne neukázal, že informácie o zákazke, nič. Nič? Ale ja ju musím najprv zobrať, až potom ti to ukáže. Ale ty keď ju aktivuješ, tak si ju môžem rovno zobrať. Hej, nemusím ju brať prvý náhodou? Nie. Ty ju ako aktivuješ, ale jaj, ešte nemáš popenu, tak môžem ísť po ňu. No, tak počkaj, tak zoberieme niečo iné. Ktorý si kupoval taký, ako mám ja, ten... Klasický. Single, ako normálny. No, single. Plachtový. Čo sa stalo? Prečo som v mínuse 1000? Čo? Haló? Teba kde vy... Kde si úplne mimo mapy? Počkaj, WTF. Počkať! To kde si skončil? Počkaj, to musím odfotiť, to kde si skončil? Čo sa ti stalo? Ty máš fakt dneska smolu. Počkaj, ja si dám denný režim. Zapichol si sa do cesty? Pane Bože, ty máš fakt dneska úžasné šťastie. Ja to hodil do hry a zrazu ma to buglo v servise a potom ma to zahadne vyhodilo tu. Pekne. Skús sa tam znova teleportovať do servisu, možno to pomôže, dúfajme. Odvácké, toto načítať, odvácké uloženie, uvidím, kde ma to hodí. Pane Bože, ale jak na to tam vymrštilo úplne. Ty si to videl? No ja som videl potom, že kde si čosi, nejak ani že by preletelo, ale... Patresturovi faili. A inak už máme splnenú odmenu v rámci toho eventu, event sa nezobrazuje, ale... Musí byť normálne ako iba takto, že zoberieš iba jednu exterku a máš event hotový a ja som dal úplne takýto parádny náves. A Patres ten si dal tiež, ten má zase taký modro-bielý, taký tiež pekný. A takto máme, že Eurotruck Simulator 2 10 rokov. A to má Patres vzadu ťahač. Tam toto vidíme, akurát mu nevidím náves. Ja som servisér, som sa išiel opraviť. Tak. Ježi, ja musím zase požičať požičku, robiť si toto. Super, ešte skrachuješ. Dve požičky, to je v pohode. A prečo som v mínuse 2000? To radšej sa nepýtam. Kamo, tam pokuta za ďalšiu červenú?
prečo stojím na tom blbom semafore. Radšej sa pohnem už pre ten náklad, lebo... To nedopadne dobre. Tak. Počkám na teba, kým si kúpiš náves. No, mám už. No, máš? A už ti to ide zobrať? Idem vynsť tohto. No, ja to zákazku musím zobrať, až ty si ho potom môžeš na mňa nakonfigurovať. Čo sa zase stalo? Vidíš ma v servise? Ja som, počkaj, ja som na tej onej, na tom nakladacom bode akurát. Som išiel brať zákazku, ale neviem, čo sa stalo. No mne za nedáva poškodenie, ide mi to vyše 400 km. Čo? Super, a kam ideš vyše 400 km za hodinu, to ako ten ťahač, čo letí niekam? Ja som mimo mapu. To teba tá hra fakt nemá rada úplne. Si povedala, že... si polietaš asi. Dnes je aký si zabugovaný ten... to 10 rokov. Úplne no. To nebude spomienka, že na 10. výročie, že... úžasnej hry Euro Truck Simulator 2, ale to bude, že spomienka na 10. výročie hry Euro Truck Simulator 2 plnej bugov. Počkaj, mám zatiaľ brať tú zákazku, alebo asi nie, čo? No, môžeš. Dobre, tak ju zoberiem a uvidíš, či ti to nahodí aj tebe. Pokiaľ sa tam vôbec dostaneš. Tak, prijať prácu. Skočíme to tam nacúvať. A hej, ide mi. Ide mi ju zobrať. No, lebo ja som najprv musel prijať. Až potom ti ju zoberie. Keďže si na miesto nákladky prišiel s vlastným navesom, pred zahájením tejto zákazky musí byť tvoj naves prepen. Tak, teraz to musíme profesionálne nacúvať. Jak odovzdať môj náves, čo? Hra ťa ešte chce pripraviť aj o náves, no pekne. No tak asi vlastný náves nebudem mať, ako vidím. Jak je to možné? Mne to všetko išlo úplne v pohode a fakt... to si Eurotrack povedal, že proti tebe spraví asi protest. Dobre, ja už som tam. Tak, vypnúť motor. Patres, čože? Ja som akurát dával nakladať a akurát, jak by začala smavovať obrazovka, len som videl, ako si letel. Pekne. Úplne to, čo bolo. To si dopadol veru špatne. Čo mám s tým Eurotrackom, halo? Počkaj, keď sa skúsiš dať odtiahnuť do servisu a len tak opatrne sem prísť. Ale opatrne. Radšej brzdi už 500 metrov pred cieľom. Ja neviem, či to vôbec niekedy naložíš. Ja ho mám pripojený. Máš pripojený? Kde si? Hej. Ja to vôbec... Počkať, vzadu niekde? Na boku, pri vchode. No, vidím tam nejaké svetla, ale... No, ale profesionálne si zaparkoval. Fakt si profesionálne zaparkoval. Jedna vec mám, to je dvorište. A náklad ale máš? Nemáš ešte čo? Mám ho pripojený. No ale náklad nemáš zobraný. Alebo máš v návese náklad? Náves mám? No náves máš, ale či máš vlastný. Aj... to je fakt divná tá hra, úplne. Ja ešte jedno NPCčko nabúram. Jak to, že máš druhý náves? To mi hra dala. Hra ti dala random takýto náves? No nevadí no, čo už. Dúfam, že ti pôjde zobrať ten istý náklad. Mám pripojený. A máš aj ten istý náklad ako ja? Kyselina Borita? No. No, mám. To je divné, prečo ti to zmenilo úplne skin, dali ti úplne iný náves, oni ti ho ukradli. Cože? No dobre, asi môžeme vyraziť pomaly. No, ale mne... zaparkovali ten náves vlastný, že ho... Do garáže? Čo? No. Prečo?
Normálne hovorím, hra ti ho ukradla. Proste povedali, že ty nebudeš mať svoj náves, že oni ti dajú svoj. Takže hra tá takto trolí, no. To sa mi ešte nestalo, aby mi úplne, že môj vlastný náves vymenili akože za vlastný náves, ale úplne inej farby. Som tam trošku sejmul NPCčko. Ja hej. No ja som ho sejmul trošku a ty si ho úplne dorazil. Patres, čože? Čo sa to zase stalo? Ja som videl úplne len tú kabínu, ako sa ako si prevrátila a potom sa dostala naspäť na kolesa a ja že... Keď som videl, ako si sa prevracal, ja že no, tak Patres rip a zrazu, jak sa dostal na kolesa, že super, žiješ. No nič, ja musím zastaviť na... Tak mne ukázalo, že si zabrzdil, akože si tu bol dozadu. Čože, ja som úplne len pribrzdil, ale stále som išiel dopredu. Zastavím na odpočívadle, sa musím vyspať. Už to tam bolo, ten bod. Počkaj, toto kúsok. Jemňunko vycúvať. Stoj. Tak, ja to rozbehnem na nejakých možno 80 hodín tempomat a pôjdeme snáď tých 80. Tempomat a ideme. Koľko máš? 90? 80. Radšej pomalšie, nech sa nedejú také faily, ako sa ti dejú. Pretože... Chudák, ten tvoj ťahač, ako... To ja už sa obávam, že... Čo sa stane za chvíľku tvojmu ťahaču. Každú chvíľu sa mu niečo deje. Ja, že tempomat OK, no, a ja som ho úplne asi vypol. Ja sa čudujem, prečo brzdíš. Tak, teraz je tam tempomat. Tá potlakovka je topová. Najlepšia je v Amerikane, tam je to úplne ako nákladný vlak. Ale ako inak musím uznať, že síce aj keď to bola iba jedna vecička v rámci 10. výročia Eurotruck Simulatoru 2, akože to bol iba jeden darček v rámci toho eventu, tak ako veľmi pekný darček. To mohli dať ešte niečo do interiéru, nejaké... No ja som rátal s tým, že keby ešte pridali niečo do interiéru, ale no, bohužiaľ no. Ale ako zase tá barvička je ozaj pekná. Krásne to ladí na tom ťahači. A tým, že toto je náš prvý ťahač v rámci Eurotruck Simulatoru dvojky našej série, tak túto farbičku tam asi nechám pravdepodobne na stálo. Ja si už ani nepamätám, aký bol môj prvý truck. Pretože random, keď sme kúpili tento ťahač na natáčanie, tak najprv som tam mal nejakú takú jak oceánsku farbu, taký nejaký oceán, alebo čo to tam bolo, niečo také, taká modrá. A teraz sme to dali úplne takto, že... sme tam dali takúto farbu a vyzerá to pekne. Akurát sa nám dá, že tá hra ti dala fakt iný náves. Som dúfal, že pôjdeme s rovnakými návesmi a úplne hra si povedala nope, nie. Vy budete mať každý iný náves, aby sa rozlišilo, že kto je aký šofér. Určite preto. Ktorý lepšie šoféruje? No. Ako keby to bol mod, tak to pochopím. Napríklad ten triple náves. Práve však, ale tam nebol ani mod, nič a zrazu len z ničoho nič je bum. Druhýkrát, že bum. Mi hovoríš, pozri, zapichnutý som v ceste, úplne náves v ceste, kabína úplne dole čumákom. Ako úplne ideálne by bolo časom, keď bude vás tu veľa, že spravíme úplne nejaký brutálne veľký konvoj, napríklad na Trackers MP a pôjdeme úplne nejakú brutálne dlhú zákazku, že po diaľnici a to bude celkom sranda, no. Ja som čakal, že nás tu bude viac. Yes. No, ale prakticky dneska máš utorok, tak je to taký deň, že ja predpokladám, že skôr ten piatok, že tu bude väčší nával. Väčšinou to býva tak, že piatky je to také úplne, že narvanejšie. Akurát teraz je dilema, že či dáme Trackers MP, alebo či dáme normálny klasický konvoj, keď vidím, čo ten konvoj robí s tvojim ťahačom. Čo je? Oh. To bolo tesné. Ja som čakal, pozerám len tak do spätného zrkadielka, že kedy nabereš ten autobus a len tak úplne, že vystrelíš hore.
Nabral som ho. Hej, si ho škrabil? Hej. No super, nemá tam čo stať. Som v pluse, príjem 3000. Takže banka mi poslala ďalší mail, že akože už je všetko vyriešené. 732 eur mám budget. Paráda. To nie je úplne, že Boh vie čo, ale... Na také, že naščanie do nádrže to bude stačiť. Najlepšie je medzi nami úplne tie NPCčka, ako idú. To bude celkom zabava ináč tieto videjka aj strihať, pretože tie faily, čo tam sú. Sadím, že si ty neurobil žiadny fail, nejaký veľký. Ako to sa čudujem aj ja? Lebo ja vždy spravím fail v Eurotrucku pri mojom šoferovaní, ako dneska nič, všetko excelentne a za to ty? Ty sa nemáš čím chváliť. Teba tá hra neznáša, proste úplne random to vystrelí do vzduchu. Otočí tá hore nosom úplne. Lietaš tej hre úplne. Sťahača je lietadlo a tak. Opatrne. Som chcel toho, co to urobí. Nie, že ti privolať ďalší fail, to by nebolo moc dobré. To je to, keď si pijač. No, lenže potom to môže schytať aj, alebo ja som rovno za tebou úplne. Vystrieť auto, no to mi pripomína jak ten mulťak, kde som vtedy vystrelil Eugena s tým ťahačom. Ja som chcel sejmu tých policajtov pred ním a vtedy ja som úplne mu ich hodil pod kolesa a jeho vystrelilo. To si pamätám, no. Veľmi vtipný moment. A ja zase, keď som prehodil auto? No. Vtedy ten mulťak, kde som hodil tých policajtov pod kolesa, to bol mulťak, že vystrelovací, lebo tam potom na konci vystrelil on mňa, tuším. Ja som skončil v protismere na diaľnici a zapichnutý kabínou, tuším, hore nohami. Alebo čo by tam, som sa tuším prevrátil na kolesa. No, tam sa mi podarilo prevrátiť sa na kolesa, ale to boli faily tiež. Riadne. Kámo, tam sa odbočuje, ty vole. Oh. Dobre, natesno. Úplne. Som ledva zbadal tú odbočku. Sem slepý, kurva, slepý sem. Inak, niekedy by sme mohli potom v Trackers M, alebo v oficiálnom multiaku, alebo aj v Trackers MP vyskúšať cestu cez ten Grossglockner. Je cesty, také tie. No. S nejakým nákladom. Merným. No, presne to ma napadlo úplne, že nejaká 61-tonová lokomotíva. By sme sa ani nepohli, by sme sa tlačili navzájom. Ja som si ani nevšimol toho semaforu. Pekne. A nedalo ti pokutu, lebo si prešiel na červenú ešte ty. Mne tam skočila potom už zelená, pekne. Na to, že tá hra nemá rada, tak aspoň policajti tam majú radi. Inak ja som kedysi raz skúšal v Eurotruck Simulatore 2, keď som to ešte hrával len tak ako takú bežnú hru, že offline. Tak ja som kedysi skúšal, že čo spravia pneumatiky, keď sú zodraté na 45%, že ich zoderiem čo najviac. To bol strašný problém udržať na ceste. Si pamätám, to sa v 30-kilometrovej rýchlosti išlo prevrátiť. Opäť mám možno tak pevne, toto idem furt na prevrátenie. No. Mám sa za tie kolesa. No ukáže, aký bude ten náklad. Dobrá práca. No pekne na to, čo sa všetko s tým nákladom dialo. To sa sa 15 tisíc v pohode. No. Tak, som tam. Vypnúť motor. Tak. Excelentne. Ja všetko dávam úplne na excelentné, čo sa čudujem. Spravíme ešte nejakú záverečnú fotku? Čakať, ja si tam takto štart. Tak to dáme fotku. Ó, to vyzerá pekne. Normálne ako... Niečo bereme ešte nejakú, že je úplne krátku túto? No, jak by sme našli ešte jednu, úplne, že nejakú... Čo ja viem, to dáme.
Pozrieme trh nákladov. Z mesta Salzburg. A prázdne fľaše vína ja tu mám za 104, na 104 kilometrov. To si už ho vypí, to je vína. No, neviem doma čo hovoriť, keď jazdí tak ako jazdí. Pretože ja som dneska doviezol všetko, ale že všetko excelentne. Dneska mám pri sebe všetkých svätých. No do Linzu, 4800. To môžeme. Nastaviť ako cieľ, OK. Asi odtiaľ toto mám zobrať. Pravdepodobne. Stojí. Trh nákladov. Prijať prácu. A ešte musím ten náves teraz nacúvať. Pane Bože, prečo až tam? Si robíš srandu. Fajne. Ten volant ide teraz tak ľahko, že mám pocit, aké by som utrhol tú pružinu. Naložíme to. Vôbec som tam nesejmul auto. Super, vodičovi Royal Z sa nepodarilo nájsť si prácu, paráda. Super, takže ešte som za mnou zatiahol náklady. Aká je cena nákladov? 1344 eur, pekne. Upatres, nie! Zase sa zabuguješ! Už som sa zlakol, že ťa zožerie tá cesta úplne, ten náves sa začal tak lámať do tej cesty. Ja už radšej v predstihu šlapem na tú brzdu. Náhodou sa niečo stane. Tak. Už budeme za chvíľku v cieli. Paráda, dúfajme, že bez ujmy. Ja určite, no neviem ako na tom bude Patres. Keď skoro ho zjedla cesta pred chvíľkou. Bola hladná. Prípadne si skús potom do piatku, keď pôjdeme ten ďalší konvoj, tú druhú časť, že by si si dal ten svoj náves, že možno to pôjde, vieš? No, môžem. Že by sme išli potom, že by sme mali no, dva rovnaké návesy, že 10. výročie Eurotraku. Lebo ako fakt, dneska tá hra nemá rada, ale možno v piatok sa to zmení. Tak, sme tu. Poškodenie návesu 1%. To si nerob srandu, to musí byť excelentné. Tak som tam, na prvýkrát. Excelentne. Super, ďalších 4804 eur zarobených. Paráda, no. Tak na budúce potom budeme pokračovať s touto úžasnou farbou. A s našim úžasným návesom. Dúfajme, že Patres bude mať viacej šťastia. Ale zase bola to sranda, tie faily stáli za to. Pre dnešný diel z hry Eurotruck Simulator 2 Multiplayer by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite na mojom kanáli hoďte odber, no a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord. A taktiež čekujte aj Instagram a TikTok. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky as we fly.